najnovšieho člena tzv. Proruskej dezinfoscény. Nie je ním nik iný ako synovec bývalého amerického prezidenta a zároveň syn bývalého amerického generálneho prokurátora a ministra spravodlivosti Robert F. Kennedy, ktorého prejav som si dovolil predabovať pre našich novinárskych vojnových zaslepencov. Toto je vojna, ktorá sa nikdy nemala stať. Je to vojna, ktorú sa Rusi snažili opakovane urovnať za podmienok, ktoré boli veľmi výhodné pre Ukrajinu aj pre nás. Ako hlavnú vec vyžadovali od nás, aby sme držali NATO preč od Ukrajiny. Veľkí zbrojársky dodávatelia chcú neustále pridávať nové krajiny do NATO. Prečo? Pretože potom musí táto krajina prispôsobiť svoje vojenské nákupy na špecifikácie NATO. Čo znamená, že konkrétne spoločnosti ako Northrop Grumman, Raytheon, General Dynamics, Boeing a Lockheed na tom zaručene profitujú. V marci 2022 sme pomohli Ukrajine 113 miliardami dolárov. Len aby som uviedol príklad, za 113 miliard dolárov by sme dokázali postaviť dom takmer pre každého bezdomovca v tejto krajine. Odtedy sme prispeli ďalších 24 miliard pred 2 mesiacmi a teraz prezident Biden pýta ďalších 60 miliard. Ale tie najväčšie výdavky prídu až po vojne, keď budeme musieť opraviť všetky veci, ktoré sme zničili. Mitch McConnella sa spýtali, môžeme si naozaj dovoliť minúť 113 miliard dolárov na Ukrajinu? A on odpovedal, žiaden strach, tie peniaze v skutočnosti nejdú na Ukrajinu. Idú výrobcom americkej obranej techniky. Takže práve priznal, že to je schéma na pranie peňazí. A kto myslíte, že vlastní všetky tieto spoločnosti? Áno, BlackRock. Tim Scott počas republikánskej debaty povedal, žiaden strach, nie je to dar Ukrajine. Je to pôžička. Zdvihnite ruku, pokiaľ si myslíte, že túto pôžičku nám niekedy vrátia. Jasne, že nie. Tak prečo to potom nazývajú pôžička? Pretože ak to nazvú pôžička, môžu uplatniť podmienky pôžičky. A aké podmienky sme im nastolili? Poprvé, extrémny program šetrenia, takže ak si chudobný na Ukrajine, ostaneš už chudobný navždy. Po druhé, to najdôležitejšie. Ukrajina musí poskytnúť všetok štátny majetok na predaj nadnárodným korporáciám, vrátane všetkej poľnohospodárskej pôdy, suverene najväčšieho statku v Európe, na Ukrajine. 1000 rokov sa válčilo kvôli tejto pôde. Je to najúrodnejšia pôda na svete. Je to obilnica Európy. Takmer 500 000 ukrajinských chlapcov zomrelo, aby udržalo túto pôdu ukrajinskou. Skoro určite nevedeli o podmienkach tejto pôžičky. 30% pôdy je už dokonca predanej. Kupcami boli DuPont, Cargill a Monsanto. Kto myslíte, že vlastní všetky tieto firmy? Áno, BlackRock. A potom v decembri vypísal prezident Biden kontrakt na obnovu Ukrajiny. Kto si myslíte, že dostal túto zmluvu? BlackRock. Robia to priamo pred našimi očami a už im ani nevadí, že o tom vieme, lebo vedia, že im to prejde. A pri tomto videu už nechám na vás, či na ňom vidíte Zelenského ako suverénneho lídra, ktorý sa postavil Rusku, alebo užitočného idiota amerických akcionárov.